Takže čaute, ja vás vítam pri mojom novom videu a dneska máme tu opäť Fortnite a dneska tu máme novú season a ja som zvedavý, čo nové pridali. Bohužiaľ na live evente, ktorý bol, myslím, že včera som nebol, pretože som nemal čas byť, takže bohužiaľ, ale ideme si kúknúť aspoň novú season. Dáme si, že View Pass, pretože ja si asi ho chcem kúpiť a dostal som, keďže včera som v evente Ice King vyhral, síce zomrel, ale vyhral, tak som dostal tento štýl, ktorý vyzerá actually dosť dobre a môžeme si ho aj kúknúť teda. Dobre, máme tu prvý skin, ktorý je, vydržte, asi iba nastavím zvuk. Dúfam, že ste počuli doteraz veci, mali by ste, ale máme tu vlastne prvý skin, to je nejaký Guardian, potom máme tu jeho backpack, glider, spray, ok, pesnička, ok, meč a toto. A mňa ešte teraz napadlo, vydržte chvíľku, mám ich vypnuté. Čiže tu máme ďalší nejaký štýl, emote, ok, to sú sprajti, trailová pekná, potom je tu jeho druhý štýl, je to taký iný, to má také vlny, potom je tu nejaký bonusový, ok, potom máme tu nejaký ďalší štýl, skin, topanky. Ok, táto je pekná. Pri mne akože táto není zlá. Druhý štýl je trošku slabší. Tu sa dostávame k môjmu obľúbenému skinu. Tento chcem. Mám tu potom nejakú PJ. Letná. Áno. Tá je celkom pekná. Actually. Ok, ten druhý štýl už není až tak pekný. Potom máme tu ďalšieho nejakého voka. Ok. Asi prečo nie. Vyzerá náhodou aj dobre, páči sa mi, že tu jednu ruku má takú zo železa. On tu máme nejakého ďalší štýl. Bibaxi, tie ja rád. A ten je taký pušný, no tento vyzerá dobre. Na tom obrázku mimochodom vyzerá skoro, aký by bol zlatý. Ale môžeme ísť ďalej. Taký glider k ďalšej nejakej typkyni. OK. OK, tento skin je celkom taký zaujímavý. To vyzerá nejaká zbaru, nejaká holka, typečka. OK. Druhý štýl. Tento je trošku slabší, ale stále v pohode. Potom je tu doktorka Slonová, tá sa vrátila. OK, akože prečo nie? Asi v pohode. Toto nič moc. A posledný John Wick teda. OK. Ja moc Johna Wicka nemusím. Čiže, dobrá, pes. Dobre, no asi v pohode actually. Ešte sú tu nejaké bonusové rewardy. A túto typkyňu. OK. OK, actually, myslel som si, že to bude lepšie. Myslel som si, že to bude lepšie. To ma asi trošku sklamalo. Ďalej. Čo tu máme ešte nové? Niečo ešte? Ja si nastavím Battle Royale. Sprite. To som videl už niekde, že who's starting Sprite. Bring your Sprite into a Battle Royale match with a power. Okay. Earth Sprite. You have a chance to find additional rare items when opening chest. Okay. Replenishing shield while in water for you and your nearby squad. Creates a fire burst when you deal enough damage to an enemy. Rozmýšľam, ktorého si vyberem. Schválne napíšte do komentárov, akého ste si vybrali vy. Ale ja rozmýšľam, že ja si vyberem asi toho Fire. Ja neviem, že on vytvára nejaké Fire Burst, nejaké akože ohnivé strely, keď dávate dosť damageu. No... Tak ja si ho asi vyberem. Tak hej. Kľudne asi. Prečo nie?
No a teraz tu collection. Aha. OK. Tak asi idem kúpiť Battle Pass. Actually. Asi hejo. Dobre. Tak hej. Poďme na to. Kúp to tam. Yes. Dobre. Toto som dostal. Jasne. Ja mám tuto? Ja mám dostal nejaký štýl. Ok. Asi. Wow. Vy tam môžete mať, akého chcete, tohto sprajta. Tak to vyzerá dobre. No ja to po tomto videu ukážem môjmu bratovi. Tak dajme si jej tohto. Kľudne. Dám si k nemu nejaký pickaxe. Aby som mal. Dám si toto. Dobre. Dobre, tak zaujímavé teda. Ale pre toto video toto už bude všetko. Ukázali sme si Battle Pass, shop, sme si ukázali nových spriteov nejakých. Ukázali sme si aj kúpenie Battle Passu, kúpil som si. Takže my sa uvidíme pri ďalšom videu. To už bude teda hra z tejto novej season. A rád vás tam uvidím. Čaute! Goodbye!